Prvý novembrový piatok sme boli s kamerou na Hubovom raute. Takto každoročne dáva bodku za hubárskou sezónou Stredná odborná škola obchodu a služieb v Prievidzi. 57 jedál z 21 druhov jedlých húb rozohralo hubovú symfóniu, aká nemá v Európe obdobu. Tri veľké huby pri vstupe nenechali nikoho na pochybách, že huby budú hrať hlavnú, ale i všetky vedľajšie úlohy. Hlivovica, plnené papriky trikolóra, melence, plnené bedle a ešte viac ako 50 ďalších jedál sa ocitla na rautovom stole. Poriadne zabrať dostali všetky chuťové poháriky účastníkov. My vlastne z tých 57 máme asi 13, 14 tradičných a ostatné sú všetko naše recepty. Hubový raut pred rokmi vymyslel riaditeľ školy Štefan Gaman. Sám je vášnivý hubár, dokonca vlastní aj certifikát. Zbiera 21 druhov húb v lesoch Strážovských vrchov. Dneska mám kuchárov tu od jednej v noci, ktorí sú tu už dodnes, doteraz, už sú tu možno 17 hodín. No a to je ich oslava našich majstrov odbornej výchovy, ktoré deti učia, ako pripravovať jedla na hubách. On sa o to stará aj s celou svojou rodinou. To znamená, že manželka aj deti chodia pravidelne na huby, sterilizujú ich, sušia ich, potom nechá nejaké také akože nám, aby sme ich mohli zmraziť. Príprava 57 druhov hubových jedál dala zabrať nielen majsterkám odbornej výchovy, ale i žiakom školy. Veď napokon pre nich to bola aj skúška, ako si poradiť hlavne pri kombinovaní surovín, aby výsledok dobre chutil. Varili sa veľmi dobre, boli sme veľce spokojní a sme radi, že sme sa mohli zúčastniť na takejto akcii. Čo bolo najťažšie? Najťažšie naučiť sa o všetkom jedle aspoň niečo. Je to pozitívne aj pre tých našich žiakov, lebo už v septembri sa vlastne pýtali, kedy bude hubový raut. Dokonca priniesli do vienka aj nejaké recepty, ktoré sme zrealizovali. Počet hubových špecialít rastie z roka na rok. Preto musia žiaci aj majsterky poriadne pocvičiť svoju fantáziu pri ich varení. Zo začiatku sme začínali s takými štyrmi základnými jedlami, ako sú na Hornej Nitre tradičné nejaké melencová polievka, nejaké halušky a niečo podobné. Postupne sme zvyšovali a stalo sa to u nás tradíciou. Okrem rídzikov, plávok a hlív sa v jedlách ocitla aj muchotrávka, nie však zelená. Áno, aj muchotrávka je to. Áno, a muchotrávka, ružovka sa to volá, alebo Amanita rubescens latinsky sa to volá, aj tá je tu, áno. Polievke, kyslej polievke. V ponuke boli okrem tradičných melencov či perkeltov i menej tradičné jedlá. Vedeli ste napríklad, že hubové môžu byť aj holúbetká, rýža, mleté meso, huby, bylinky, šalvie alebo meta, kto ako chce, zabalené v kapustových listoch a rajčinovo-kapustová omáčka zjemnená smotanou. Je to také netradičné, skôr je to typické pre Oravu, nie pre túto Hornú Nitru. Napríklad tieto perky, plnené hubovým mixom na oravskej slaninke a orestovanej cibulke. Určite mám tie perklty rád na tých haluškách. Mám ešte mnoho ešte iných takých vybraných jedal, ale ja to radšej hľadám ako jem. Na Slovensku rastie až 3200 druhov húb. Pravda, nie všetky sú jedlé, ale tie, ktoré áno, tak stoja za to. Vedeli to už starí Rimania, ktorí mali v obľúbe jednu z najchutnejších húb, muchotrávku cisársku. Francúzsky botanik Valent svojho času napísal, že huby sú produktom diabla vymysleným iba preto, aby narušovali harmóniu ostatnej prírody. Každopádne tie jedlé dokážu výrazne obohatiť naše jedálničky. Napríklad taká hubová torta. Tá hubová torta sa vlastne robí tiež tak, že sa robí bešamelová omáčka, základná biela. Udusia sa huby mix. To znamená aj šampiňony, aj hliva, aj sušené, aj dubáky, aj kozáky. A potom sa vlastne tá bešamelová omáčka s tým spojí so syrom a vlastne sa dáva základ tým, aby to bolo husté, že sa dávajú uvarené zemiaky v šupke, ktoré sa pomelú, spoja sa s týmto a už potom navrch ide taká syrovo-smotanová omáčka, musí byť veľmi hustá a vlastne ho zdobíme jedlými kvetmi, to sú kapucínky. Na raute dostali zabrať nielen chuťové poháriky, ale i mozgové závity v podobe hubového testu. Vedeli ste napríklad, že ríša húb má až 250 000 druhov?